Poznáte ten pocit, keď otvoríte hokejovú tašku a radšej ju hneď zatvoríte späť? Zápach z výstroje je problém každého hokejového hráča. A bežné spreje. Tie ho len na chvíľu zakryjú. Príčina zostáva. My sme našli iné riešenie. Volá sa Symbiotex a funguje na úplne inom princípe. Namiesto chémie, ktorá ničí všetko, nasadíme prírodné baktérie, ktoré vytlačia tie škodlivé. Dlhodobo. Bez zápachu. Bez rizika pre pokožku. Symbiotex nie je len sprej na výstroj. Je to celý systém pre hráčov, pre šatne, pre celý štadión. Stojíme za tým osobne. Daniel, ktorý ušetril desiatky tisíc eur zimákom na energiách. A Robert, bývalý medzinárodný hokejový rozhodca. V prezentácii nájdete všetko. Ak máte otázky, zavolajte nám. Alebo vyplňte formulár a my sa vám radi ozveme.